Ja som teda v tejto chvíli predstavil našich vzácnych hostí, vďaka ktorým toto podujatie môžeme dnes zorganizovať. Je to pani primátorka, pani doktorka Alexandra Gieciová. A taktiež aj viceprimátora mesta Topolčany, pána Želisku. Pomáhať nám dnes budú z rozhodcovského zboru hlavným rozhodcom, ktorý sedí tu po mojej pravici, Martin Dobrodka. A ďalej je to medzinárodný rozhodca Rastislav Diviak. V poli bude ďalej aj Martin Chlpík, Kristián Chrenko a Dominik Žilkaj. Vítam medzi nami aj garanta Slovenského šachového zväzu pre školský šach Stanislava Hlubčeka. No a keďže sme zriadili aj online prenos, tak dnešným dňom nás bude sprevádzať nielen účastníkov, ale aj tých, ktorí sledujú prenos online, veľmajster Mikuláš Maník. Toľko teda k predstaveniu našich hostí, avšak predsa len by som spomenul aj z hráckého kola, pretože tu máme veľmi dobrých hráčov a nedá mi teda určite nespomenúť aj minuloročného víťaza majstrovstiev sveta do 18 rokov, Viktora Gažika. Najmladšieho slovenského veľmajstra Jerguša Pecháča. No a úplne čerstvého majstra Európy, bolo to myslím spred 2-3 dní, Filipa Haringa, majster Európy. Čo sa týka tohto podujatia, je to vlastne najväčšia postupová súťaž. Začína sa okresnými kolami, potom sa postupuje prvý traja najlepší do krajského kola, odtiaľ traja najlepší prídu až sem na toto celoslovenské finále. Čiže v podstate prechádza to veľmi náročným sitom, ktorého sa zúčastňuje dokopy 2,5 tisíca detí. A tu sa zíde tých najlepších 110-120 z celej republiky. Ja si na to pamätám, zúčastnil som sa takých podujatí možno 10-12 krát a možno iba 3 alebo 4 krát sa mi podarilo dostať na majstrovstvá Slovenska, takže byť tu už je takým malým víťazstvom a k tomu teda každý na to môžeme byť patrične hrdý. Ja dúfam, že teda sa vám bude dariť aj dnes, čo najlepšie, ako si to predstavujete. My sa vám budeme snažiť pomôcť po organizačnej stránke, takže ako som spomínal, budeme tu mať veľmajstra Mikuláša Maníka, ktorý v tom foaje bude komentovať prebiehajúce partie. Máme online prenos z 33 šachovníc, čo je myslím historicky aj najviac, ako bolo z takéhoto typu podujatia. Zároveň teda je tento prenos vysielaný online. Máme však trošku problém, lebo keď sme to testovali, tak všetko išlo, ale nepočítali sme s tým, že sem príde 120 ľudí so svojimi Wi-Fi sieťami. Takže vás poprosím, všetci hráči, musíte mať vypnuté mobily, k tomu niečo povie aj rozhodca, lebo je to vlastne povinnosťou hráča mať vypnutý mobil. A čo sa týka sprievodných osôb, tak pokiaľ nevypnutne nepotrebujete, tak tú Wi-Fi sieť si tiež vypnite. Normálne dáta môžete mať zapnuté, ale Wi-Fi sieť si vypnite. To nám pomôže, aby sme to aspoň potom časom rozbehli, tie kamery. Toto je teda, čo sa týka prenosu. Ďalej tu máme pre vás pripravené občerstvenie, to je vlastne tu po mojej ľavej ruke, je tam čaj, pribudú tam potom časom chlebičky. Po treťom kole bude obedná prestávka, bude vlastne obed podávaný tiež tu vo foaje. Po treťom kole majú obednú prestávku základné školy, hrajú stredné školy, štvrté kolo a potom sa to zase vymení, hej, že idú hrať základné školy, štvrté kolo a stredné školy idú na obed. Obedná pauza je tam na tej stene aj naznačená. Máme teda meškanie nejakých 20 minút, takže to si posunieme o ten čas. Príjemné dopoludnie vám všetkým želám. Keď som sa aj s pánom viceprimátorom prichádzala, tak ma stretol môj učiteľ fyziky z gymnázia a povedal, že máme málo šachistov. Pán profesor, ja som sa zlákla.
ale teraz vidím, že šachistov máme celkom dosť. Ja sa z toho teším, že teda aj táto športová disciplína má svojich nasledovníkov a nasledovateľov. Ja vám všetkým želám veľa premyslených ťahov, výborné šachové partie a tak ako povedal Saša, vy už všetci ste víťazmi tým, že ste sa sem dnes dostali a že ste na majstrovstvách Slovenska, takže ja vám vopred blahoželám. A buďte motiváciou pre tých svojich kamarátov, kolegov, spolužiakov, aby aj oni sa možno že nejakým spôsobom začali venovať aj šachu. Nech šach na Slovensku si drží dlho svoje miesto. Takže príjemný deň vám všetkým želám. Ja by som vás tiež chcel privítať v mene Slovenského šachového zväzu, ktorý túto súťaž spoluorganizuje. Ďakujem, že ste sa merali cestu a tak ako tradícia je, že v tomto predvianočnom čase sa stretávame, tak dneska sme si pripravili pre vás taký mikulášsky darček, pretože partie bude komentovať veľmajster Mikuláš Maník. A tiež by som chcel pozdraviť nášho nového veľmajstra, pretože komentár veľmajstra sme tu už mali, ale na tomto turnaji hrá veľmajster prvýkrát, tak držíme mu palce. Ako aj vám všetkým. Ďakujem. No a teda ešte príhovor zo strany rozhodcu. Ďakujem pekne. Ja vás všetkých vítam na dnešných školských majstrovstvách Slovenska. Mrzí ma, že tu nebudem môcť s vami stráviť dnes celý deň, keďže mám povinnosti, tak zhruba po druhom kole musím odísť. Zastupujem teraz hlavného rozhodcu, keďže on má na starosti aj online prenos, takže k pravidlám vám poviem pár slov ja. Všetky turnaje hráme podľa pravidel FIDE pre Rapid Šach. Na 7 kôl tempo hry je 10 minút na celú partiu plus 5 sekúnd bonus na každý ťah. Čo sa týka nepripustných ťahov, tak nepripustný ťah je ukončený stlačením hodín. Prvý nepripustný ťah neprehráva partiu. V prípade, že hráč urobí prvý nepripustný ťah, tak super dostane 2 minúty navyše. Ťah sa opraví a partia pokračuje a v prípade druhého nepripustného ťahu to už znamená prehru partie. Čo sa týka mobilných telefónov, pravidlá FIDE neumožňujú hráčovi mať u seba mobilný telefón. Keďže je to pomerne krátke rapid tempo, tak nebudeme až taký prísni, čiže telefón môžete mať v krajnom prípade aj vo vrecku, ale prosím v úplne vypnutom stave. Jednak, aby sme aspoň trošku dodržali pravidlá, jednak aj to, čo spomínal riaditeľ turnaja kvôli tým Wi-Fi sieťam. Takže poprosím, vo vypnutom stave, ak by nejaký hráč použil mobilný telefón počas partie, alebo by ten telefón vydal nejaký zvuk, okrem pádu na zem, tak to tiež bude znamenať prehru partie. Chcem vás poprosiť, po skončení partie, aby ste nezabudli nahlásiť výsledok, budeme mať dve stanoviská na hlásenie výsledkov, jedno pre základné školy, jedno pre stredné školy. Budú, alebo už by mali byť označené. Je to veľmi dôležité, lebo chýbajúci výsledok nám zabraňuje vyžrebovať ďalšie kolo. Takže prosím, naozaj nezabúdajte na to, víťaz partie hlásiť výsledok, v prípade remízy prídete radšej obidvaja. Ak by bol akýkoľvek problém počas partie, treba zastaviť hodiny, zavolať ktoréhokoľvek z rozhodcov, stačí zdvihnutím ruky a problém vyriešime. Určite som na niečo zabudol, ale pripomenieme pred ďalším kolom, lebo vidím, že už všetci chcete hrať, tak vám ešte želám veľa dobrých nápadov, nech sa vám všetkým darí, nech sa páči, začíname prvé kolo, po